Vítam vás v dnešnej meditácii, v ktorej sa ponoríte do priestoru pokoja a dôvery, kde vás čaká láskavá prítomnosť vašej nebeskej bytosti. Anjeli strážni sú tu od začiatku nášho života. Ticho nás sprevádzajú, chránia a jemne vedú s nekonečnou láskou a porozumením. Ich prítomnosť je nenápadná, no vždy blízka. Stačí ju len pocítiť. Nájdite si pohodlnú polohu a zatvorte oči. Obráťte teraz pozornosť k sebe. Zhlboka sa nadýchnite a s pomalým výdychom uvoľnite napätie z ramien. Znova sa zhlboka nadýchnite a s výdychom nechajte zmäknúť celé telo. Uvoľnite čelo a svaly tváre. Nechajte klesnúť ťažobu z chrbta z rúk, a z nôh. Každý nádych vás napĺňa pokojom a každý výdych prináša úľavu a ticho. S každým dýchom sa ponárate hlbšie do ticha, do pokoja, ktorý vás obklopuje. Predstavte si, že kráčate po mäkkej cestičke. Vaše kroky sú pomalé, vnímajte, ako sa vaše telo uvoľňuje s každým krokom a nechajte svoju predstavivosť otvoriť nový priestor. Cítite pod nohami jemný povrch, ako by vás niesla samotná zem. Vzduch je svieži a čistý. Jemný vietor sa zľahka dotýka vašej tváre. Všade navôkol vládne hlboký pokoj. Pred sebou vidíte bránku, ktorá čaká, aby ste ňou prešli. Vykročte a vstúpte na nádhernú, rozkvitnutú lúku. Je posiata tisíckami kvetov.
Každý žiari inou farbou, ako by sa príroda rozhodla namaľovať obraz len pre vás. Motýle tancujú vo vzduchu, vtáky spievajú svoju veselú melódiu, slnko vás nežne zohrieva, jeho lúče sú ako objatie. Vychutnávajte si túto chvíľku krásy a pokoja. Ako sa pomaly prechádzate lúkou, v diaľke si všimnete alej stromov. Tiahne sa ako tichý chodník krajinou a niečo vás k nej priťahuje. Pristúpte bližšie. Vysoké stromy stoja po oboch stranách. Ich koruny sa prepletajú a vytvárajú nad vami zelený chrám. Svetlo preniká pomedzi listy. Vzduch je naplnený vôňou zelene, šepotom listov a tichom, ktoré akoby zastavilo čas. Každý krok vás približuje k niečomu dôvernému a krásnemu. Na konci aleje sa začína objavovať biele svetlo. A keď k nemu prichádzate bližšie, rozpoznávate svetelný tunel. Žiari ako lúč lásky, ktorý vás víta. Farby v ňom sa neustále menia. Zapozerajte sa do tejto žiary a keď budete pripravení, vkročte do svetelného tunela. Po jeho stranách sa začínajú objavovať svetelné bytosti, anjeli. Z ich prítomnosti vyžaruje láska a pokoj. Usmievajú sa na vás. Vítajú vás ako dávneho priateľa. Ich pohľady sú plné nežnosti a láskavosti a prinášajú vám pocit bezpečia. Jemne vám mávajú, pozývajú vás, aby ste kráčali ďalej. Pomaly pokračujete tunelom v sprievode týchto bytostí, ktoré vás ochraňujú a vedú. V diaľke začínate vnímať, ako sa koniec tunela rozjasňuje.
Svetlo silnie, je zlaté, teplé a nežné, ako by vás jemne volalo. Až napokon prídete na jeho koniec pred vami sa otvára žiarivý priestor. V tomto čistom a hlbokom svetle stojí anielská bytosť, váš anjel strážny. Zastavíte sa a vaše pohľady sa stretnú. Cítite lásku, ktorú nemožno opísať slovami. Lásku, ktorá vás pozná, chápe a prijíma presne takých, akí ste. Všímajte si jeho tvár, jeho žiaru. Jeho prítomnosť vás objíma celým bytím. Váš anjel strážny sa k vám pomaly približuje. Jeho pohyb je ľahký ako Vánok. Usmieva sa na vás tým najpokojnejším, najvrúcnejším úsmevom. Zastaví sa pri vás a jemne sa dotkne vašej ruky dotykom, ktorý upokojuje a lieči. V tom geste je všetko. Prijatie, ochrana, aj bezpodmienečná láska. Uprostred žiarivého priestoru si všimnete lávičku. Sadnite si spolu a cíťte, ako sa vaše vnútro otvára, ako sa z vás uvoľňuje všetko napätie. Vnímajte jeho tichú prítomnosť. Jeho slová nemusia znieť nahlas. Prichádzajú ako pocity, teplo v srdci, ako svetlo, ktoré hovorí bez slov. Anjel vám pripomína, že nikdy nie ste sami, že vás prevádza v radosti aj v skúškach, že vás pozná a miluje presne takých, akí ste. Teraz mu môžete odovzdať všetko, čo vás ťaží, všetko, čo už nechcete niesť sami. Je tu pripravený načúvať. Odovzdajte mu svoje prosby, bolesti, otázky, alebo len zostaňte v tichu jeho prítomnosti. Dovoľte mu byť s vami práve teraz, len vy dvaja.
A keď cítite, že ste povedali všetko, že všetko bolo vypočuté, anjel strážny sa na vás znovu usmeje. V jeho pohľade cítite porozumenie a prijatie. Viete, že všetko, čo ste odovzdali, bolo prijaté s láskou. Cítite tichý sľub, že v tom nie ste sami, že všetko, čo ste mu odovzdali, teraz nesiete spolu. Jeho svetlo zostáva vo vás ako tichý plameň, ktorý nikdy nezhasína. A keď pocítite, že je čas, môžete sa s vašim anjelom strážnym láskavo rozlúčiť. Poďakujte mu a zapamätajte si, že k nemu môžete kedykoľvek znovu prísť. Je tu pre vás vždy, keď ho v srdci zavoláte. Pomaličky sa vydávate späť tou istou cestou. Prechádzate svetelným tunelom. Anjeli vám mávajú s úsmevom a s tichým požehnaním. Vrátite sa alejou stromov, kráčate cez rozkvitnutú lúku a cez bránku sa vraciate späť. Vnímate svoje telo, priestor, v ktorom sa nachádzate a váš dých, ktorý vás spája s prítomnosťou. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. A keď budete pripravení, môžete jemne pohnúť prstami na rukách aj nohách a natiahnuť sa. A vráťte sa späť so srdcom naplneným pokojom a s vedomím, že nikdy nie ste sami.